Seven Kingdoms je real-time stratégia zo stredovekého prostredia, ktorá vyšla v roku 1997 len na Windows. Vyrobila ju firma N-Line Software, ktorá začala vyrábať hry už od roku 1995. V tejto stratégii budete ovládať jedno zo 7 kráľovstiev. Ak budete chcieť vyhrať, musíte byť samozrejme najlepší. Seven Kingdoms sa dnes hrá veľmi príjemne, už len vďaka hudbe. V minulosti mala tú smolu, že v tom čase vyšiel Age of Empires a Total Annihilation. Celosvetovo sa do roku 2000 predalo 200 000 kópií. Dnes si ju môžete stiahnuť zadarmo na fanúšikovských stránkach, aj keď sa stále predáva na GOGu za 5 eur. Ja som ju spoznal na začiatku nového milénia vďaka levelu číslo 67, kde bola ako plná hra. Čo sa týka recenzií, tie boli viac menej nadpriemerné. GameSpot jej udelil vysokých 90% a písal, že takmer unikla jeho pozornosti, keďže v tom čase vyšlo plno iných stratégií. Trevor Chan vytvoril v roku 95 hru Capitalism, čo bola taká simulácia biznisu. Potom si povedal, že by rád vytvoril hru podobnú na civilizáciu, ale v reálnom čase. A takto vznikol Seven Kingdoms. Môžete si všimnúť z dobových obrázkov, ako vývojári v N-Line pracovali. Boli v Hongkongu a jediným americkým vývojárom v tíme bol Chris. Ak ste v tejto hre nováčik, začnite tutoriálom, ktorý výborne vysvetlí základné mechaniky hry, ako stavanie budov, ťaženie surovín a z nich následné vyrábanie predmetov či obchodovanie s ostatnými kráľovstvami. V hre nenájdete kampaň. Máte tu len dopredu vytvorené scenáre a v každom jednom je stanovený cieľ, ako máte vyhrať. Tie si rozoberieme neskôr. Potom tu máte samostatnú novú hru, kde si vyberiete národ, obtiažnosť, terén a podmienky výhry. Dajú sa nastaviť aj také detaily ako zapnutie Fog of War, agresivitu AIčka alebo monštier, či koľko budete mať zo začiatku zlata. Všetky tieto veci zvyšujú alebo znižujú celkovú obtiažnosť a môžete zvýšiť pravdepodobnosť náhodných katastrof. To znamená, že vaše budovy alebo jednotky častejšie trafí blesk, či sa na mape objaví nebezpečné tornádo, alebo budú častejšie zemetrasenia, ktoré poškodia všetky budovy na mape. Potom ich musíte stále opravovať, čo je otravné, pretože to musíte robiť ručne pomocou staviteľa. A keď vám zemetrasenie zničí baňu a vy si to nevšimnete, nepriateľ toho hneď využije a postaví si ju drzo vo vašej báze a vy s tým nemôžete nič urobiť, pretože máte s ním alianciu. Seven Kingdoms je zasadená do fantasy sveta, ktoré vychádza z nášho stredoveku okolo roku 1000. Nikde ani v hre, manuáli či na oficiálnej stránke som nenašiel žiadny opis sveta, preto príbeh riešiť nejdem. Ujmiete sa role jedného zo 7 národov. Dnes je hraná novšia verzia Ancient Adversaries, kde pribudli 3 nové, takže celkovo je národov 10. Tieto národy bojujú s monštrami, ktoré sa volajú Frightens. Tie okupujú svet a žijú vo svojich brolohoch. Ľudia proti ním bojujú, pretože sú pre nich hrozbou a okrem toho majú veľa skrytého bohatstva a prastaré zvitky sily, ktoré môžu jednotlivé kráľovstvá využiť. Preto, keď zničíte nejaký broloh monštier, môžete v ňom nájsť návod na postavenie špeciálnej budovy, akéhosi chrámu, vďaka ktorému môžete vyvolať jednu mocnú bytosť. O nich si povieme neskôr. Každý národ sa líši v architektúre dediny. Ak sú v jednej dedine rozdielne národnosti, hneď vidíte aké a akú veľkú populáciu reprezentujú. Ostatné stavby majú všetci podobné, čiže kasárne, továrne, bane či tržnicu. Je to dobré v tom, že sa rýchlo viete orientovať, aké majú ostatné kráľovstvá postavené budovy. Každé kráľovstvo má ale iných bojovníkov. Na druhú stranu je len jeden typ vojaka, čo môže byť pre niekoho dosť málo. Každý vojak, ak dosiahne určitú výšku bojového skillu, tak sa mu otvorí nová vlastnosť. Číňania majú kopínikov, ktorí po dosiahnutí 30 bojovností môžu používať aj luky, takže veľmi rýchlo máte schopných lukostrelcov. Gréci sú špecialisti na obranu, pretože majú štít a môžu tak ľahko vykryť útok lukostrelcov, takže sú dobrí proti Číňanom. Japonci majú katanu a môžu sa zmeniť na berserkrov. Majovia majú zase silné rany, no sú veľmi pomalí, takže im dlhšie trvá zaútočiť. Normani sú typickou stredovekou jednotkou rytierov, ktorí nie len že majú štít, takisto môžu pri bojovnosti 50 používať kuše. Peržania sú podobní Číňanom, pretože majú kopiu aj luk, Egypťania majú tiež luk, no môžu používať špeciálne šípy, Moguli majú zase scimitar a dokážu sa zmeniť na berserkrov. Zulu dokážu hádzať kopie a majú aj štít a mojimi najobľúbenejšími sú Vikingovia, ktorí sú síce pomalí, no majú veľmi silné rany a keď majú bojovnosť 50, dokážu použiť bleskové sekery, ktoré uberú až 40 poškodenia. Špeciálnu bytosť má tiež každé kráľovstvo len jednu.
Najskôr musíte získať prastarý zvytok zničením brlohu monštier a potom si v bázi postaviť špeciálnu budovu. Do nej pridelíte generála alebo kráľa a dáte pod neho 8 podriadených. Tí budú božstvo vzývať a postupne sa vám bude nabíjať jeho sila. Ak dosiahne určitú hranicu, môžete si ho vyvolať a na krátky čas ovládať. Táto bytosť má aj určité schopnosti, ktoré ju stoja silu a niektoré bytosti môžete použiť aj ako útočné jednotky. Číňania majú draka Ying Nung, Gréci Fénixa, Peržania Lorda Liečiteľa, takže dokáže vyliečiť jednotky, Normani draka, čiže veľmi silnú leteckú jednotku, Japonci mága, ktorý ovláda mágiu mysle a dokáže prinútiť ľudí iných kráľovstiev, aby sa vzbúrili, Májovia hada Kukulkána, ktorý dokáže povzbudiť spojenecké vojsko, Egypťania bohynu Isis, ktorá zvýši pôrodnosť a teda aj populáciu v danej dedine, Moguli majú džina, ducha púšte, ktorý nepriateľom znižuje lojalitu, Zulu zase prastarého, ktorý zvýši vášmu generálovi leadership a nakoniec vikingovia majú mocného Thora, ktorý dokáže vyvolať silnú búrku či tornádo na nepriateľské mesto. Vašu bytosť strácate, keď sa jej minie sila, ktorá priebežne ubúda. Potom bytosť zmizne a musí načerpať silu, aby ste ju mohli znovu vyvolať. Obchodovanie je v tejto hre kľúčové. Ak sa chcete dostať pred iné kráľovstva, musíte čo najviac obchodovať a privádzať ku svojim obyvateľom dôležitý tovar. Ak aj nemáte rudu a sami si nevyrábate veci, môžete vytvoriť s ďalšími kráľovstvami obchod a dovážať tovar od nich pomocou tiav. Výhodou potom je, keď máte viac baní, tým pádom si môžete vytvárať viac tovaru, ktoré môžete predávať ostatným a ešte viac prosperovať. Výborné je, že predávanie vecí je automatické. Stačí, keď tovar budete mať na tržnici a ostatné kráľovstvá vám ich budú kupovať. A aj keď predávať tovar iným kráľovstvám nebudete, to nevadí, pretože vaši obyvatelia ho budú kupovať a tým bude rásť ekonomika. A čím ju budete mať vyššiu, tým budete mať viac ľudí a bude sa zvyšovať vaša popularita. Viac ľudí znamená viac peňazí, hlavne keď budete pravidelne od ľudí vyberať dane. Automaticky si to môžete nastaviť pravým tlačidlom myši. Keď dosiahne napríklad lojalita obyvateľstva určitú hranicu, automaticky sa vyberie daň, čo síce zniží lojalitu, ale pokladnicu budete mať plnšiu. Dajte si ale pozor, pretože keď budete mať lojalitu nízku, vaše obyvateľstvo sa môže vzbúriť. Keď bude nízka pri vojakoch, tí sa vzbúria a stratíte tak cenné jednotky. Zvyšovať si ju môžete buď tým, že znížite dane, čo neodporúčam, alebo postavíte pri dedine kasárne a do nich dáte kráľa či generála a jeho jednotky. V takej prítomnosti sa automaticky bude zvyšovať lojalita. Druhou dôležitou vecou je mať dobré a silné jednotky. Už len kvôli obrane, pretože ak budete mať veľa tovaru a surovín a iné kráľovstva nebudú mať nič, prirodzene vás budú chcieť napadnúť, vyhlasia vám vojnu a budú agresívni, preto je dobré byť pripravený brániť sa. Na začiatku máte kráľa, toho má každé kráľovstvo. K nemu si vycvičte 8 vojakov a pošlite ich cvičiť do kasárni. Vojaci sa cvičia postupne podľa toho, aké vodcovstvo má daný generál. Kráľ má 100, takže u neho je najlepšie si vycvičiť vojakov. Potom si z jednotiek, ktoré majú najvyššie vodcovstvo, čiže leadership, môžete urobiť generálov a postaviť im vlastné kasárne, kde budú cvičiť ďalších vojakov. Pozor ale na to, keď budete mať veľa vojakov, staviteľov, baníkov, vedcov, budete mať čoraz menej jedla, pretože jedlo vám vytvárajú roľníci, čo je základná jednotka v dedine. Ak budete mať jedla málo, vzbúria sa jednotky a to nechcete. Každý roľník pritom vytvorí 30 jednotiek jedla za rok a každý obyvateľ skonzumuje 10 jedla za rok. Takže na 3 ľudí musíte mať aspoň jedného roľníka, aby ste neboli v minuse. Jedlo si môžete aj kupovať od iných národov, čo môže byť v niektorých prípadoch záchrana. Seven Kingdoms môžete vyhrať niekoľkými spôsobmi. Buď porazíte všetky ostatné kráľovstvá, čiže pôjdete vojenskou a agresívnou cestou a budete sa zameriavať skôr na vyvíjanie technológií a stavanie katapultov a iných strojov, ktoré vám výrazne pomôžu v boji. Ďalším spôsobom je porazenie všetkých monštier na mape a ktoré kráľovstvo bude mať najväčšie skóre, to vyhralo hru. Potom si môžete nastaviť výhru, keď nejaké kráľovstvo ako prvé získa určitú populáciu, ekonomické či totálne skóre. Takže vyhrať sa dá viacerými spôsobmi, pokiaľ si to na začiatku nastavíte alebo hráte daný scenár. Čo sa týka scenárov, teraz si povieme niečo o prvých 5 a rozoberieme si, ako sa Seven Kingdoms vlastne hrá. Sú z nich najjednoduchšie a ak viete, čo máte robiť, dajú sa vyhrať celkom rýchlo. V prvom scenári máte za úlohu dosiahnuť populáciu 100. To až také ťažké nie je.
Udržujte si zdravú ekonomiku a hľadajte dediny, ktoré majú rovnaký typ národa ako ste vy. Hrajte za Zulu, takže na mape hľadajte dedinu, v ktorej žije táto rasa. Potom k takejto neutrálnej dedine postavte kasárne a do nej dajte buď generála alebo kráľa s vašimi jednotkami. Tým sa bude postupne oslabovať odpor voči vám a keď dosiahne nulu, dedinu a všetkých jej obyvateľov získate pod svoju nadvládu. Urýchliť proces odporu sa dá tým, že obyvateľom dáte peniaze a tým si ich získate, alebo ich môžete napadnúť, no tým si len zničíte svojich budúcich obyvateľov. Maximálna populácia v jednej dedine je 60. V druhom scenári máte zabiť čo najviac monštier a za 15 rokov mať čo najväčšie skóre. Takže si postavte slušnú armádu a postupne chodte ničiť monštra. V treťom scenári musíte nahrať totálne skóre 500 do 15 rokov. Postupne počas hry si môžete svoje skóre kontrolovať vďaka prehľadným tabulkám a či nie ste pozadu. Ak vás nejaké kráľovstvo predbehlo a vedie, môžete so slabším vytvoriť alianciu a silnejšiemu vyhlásiť vojnu a ísť ho oslabiť či úplne rozprášiť. Flexibilita diplomácie je úplne úžasná. Dajú sa robiť obchodné pakty, môžete posielať iným kráľovstvám nové technológie či peniaze a tak si ich získať na svoju stranu či od nich požadovať peniaze. Ak máte silnejšiu armádu a tak sa im vyhrážať. Ak máte veľa peňazí a nepriateľské kráľovstvo je slabé a na kolenách, môžete si ich kúpiť a dostať pod svoje velenie. To ale využíva nepriateľská umelá inteligencia a je ťažké ju v tomto smere predbehnúť. V štvrtom scenári musíte do 4 rokov zničiť Červené kráľovstvo Japoncov. K nepriateľom sa dostanete jedine loďou, čiže si musíte postaviť prístav a transport. A ja som to riešil tak, že som hneď na začiatku poslal jedného vojaka do nepriateľskej báze a s ním som zapáral a otravoval nepriateľské vojsko, ktoré proti nemu muselo stále posielať svojich vojakov a tí sa nemohli v kasárniach cvičiť. Ja som sa zatiaľ s hlavným vojskom cvičil a rok pred koncom išiel rozprašiť nepriateľov. V 5. scenári musíte vyhrať ekonomicky do 5 rokov. Ako jediné kráľovstvo máte pri sebe 3 suroviny, tak ich rýchlo obsaďte a postavte k ním bane a malé dediny. Ostatné kráľovstvá budú na suchu, preto s nimi vytvorte obchodnú zmluvu, no aj tak začnú byť počase agresívni a budú od vás vyžadovať peniaze. Keď im ich nedáte, začnú na vás útočiť, preto myslíte aj na obranu a vytvorte si silnú armádu. Výskum a veda je tu veľmi jednoduchá až primitívna. Keď chcete skúmať nové objavy a mať možnosť si vytvoriť nové jednotky, najskôr si postavíte väžu vedy. Zo začiatku sa dá vyvíjať len katapult alebo balista a ak máte viac veží a dáte si v nich vyvíjať rovnaký stroj, rýchlosť sa zvýši. Preto je dobré si postaviť viac veží, no dajte si pozor na jedlo, pretože tak stratíte veľa roľníkov. Neskôr sa vám otvoria ďalšie stroje na vývoj alebo si môžete staršie vylepšiť. Taká druhá verzia katapultu nestrieľa normálne kamene, ale horiace a uberá oveľa viac. Každý stroj má 50 až 60 života a ročne vás bude stať 70 zlata. Jedlo sa vám našťastie nebude míňať a ak ste na tom finančne dobre, postavte si stroje na obranu alebo útok. Špionáž. Tá je kapitolou sama o sebe a je neuveriteľne premakaná. Ak chcete prežiť v krutom stredovekom svete plnom intríg, budete musieť aj vy používať špehov. Tých si vycvičíte normálne v dedine a potom ich môžete buď poslať do svojej dediny, nech ju chránia pred špiónmi iných kráľovstiev, alebo ich pošlete do dediny nepriateľského kráľovstva. Môžete byť s nimi v aliancii a aj tak sa dá poslať špech. Ak si ho predtým trochu vycvičíte v boji, budete mať aj ikonku vojaka, takže sa s ním môžete ľahšie infiltrovať do nepriateľských kasární. A keď budete mať šťastie, vášho tajného agenta povýšia na generála alebo dokonca kráľa. S generálom môžete obsadiť kasárne a vojaci pod vašim velením sa k vám buď pridajú alebo na vás zaútočia. Ak sa váš špech stane kráľom a bude mať voči vám veľkú lojalnosť, môže vám predať cudzie kráľovstvo, len tak. Ak nemá veľkú lojalitu, tak vás zradí a bude vládnuť sám. Alebo ak ste obyčajný vojak, môžete dostať šancu zabiť nepriateľského generála či kráľa. A generál sa dá aj podplatiť, ak máte dosť zlata. Ak inak špeha pošlete hneď do nepriateľskej dediny, ten sa tam usadí a bude tzv. Spať, čiže nevykonávať žiadne sabotáže a ani na seba neupozorňovať. Nepriateľ ho môže nechcene dosadiť ako vedca do veže, takže budete vedieť, čo práve skúma, ale budú továrne. Všetky tieto budovy môžete sabotovať a spomaliť tak ich rýchlosť. Dajte si ale pozor, pretože vášho špeha tak ľahko odhalí nepriateľ. Najlepšie je mať špeha v rovnakej národnosti, aké je nepriateľ, ktorého idete špehovať. Potom máte väčšiu šancu zlanariť ostatných obyvateľov a pomaly im znižovať lojalitu, čo môže prerásť až do revolty.
Pracovníkov v danej budove môžete aj podplácať a oni vám vďačne pomôžu s vašou úlohou, takže sa dvojnásobne zvýši efektivita. Výborné je, že keď máte špiona staviteľa a je priradený k nejakej budove ako opravar, môžete ho tajne zmeniť na ničiteľa a pomaly bude ničiť stavbu, v ktorej je. A ak bude špech v nepriateľskej budove sám, môžete sa ju pokúsiť obsadiť. Nesmiem zabudnúť na to, že váš špech môže kradnúť informácie o ekonomike, technológiách, obchode a ďalších veciach. Každá takáto krádež je riskantná a záleží hlavne na skille vášho špeha. Dôležitá je aj reputácia vášho kráľovstva. Čím ju budete mať vyššiu, tým budete dôveryhodnejší u iných kráľovstiev a budú s vami chcieť viac uzatvárať aliancie. Ak vašim dedinám budú prichádzať noví ľudia, no pozor na špehov. Ak budete mať naopak nízku reputáciu, pripravte sa, že sa vám začne znižovať lojalita a obyvatelia začnú proti vám útočiť. To sa mi stalo, keď som dlho viedol vojnu proti nepriateľskému kráľovstvu. A chybou aj bolo, že som zabíjal aj civilistov, takže ničte vždy len tých s ikonkou meča. Seven Kingdoms môžem jednoznačne odporučiť. Je to výborná real-time stratégia, o ktorú sa dodnes starajú fanúšikovia a opravujú ju. V roku 1999 vyšiel aj druhý diel z tejto série, ktorý bol hodnotený ešte lepšie, takže aj ten sa oplatí vyskúšať.